A pokračujeme ďalej, takže od toho roku 1682 sa Versailles stal kultúrnym centrom Francúzska, ako aj politickým. Palác mal cez 700 izieb, dekorácie z baroka, fontány, kanalizácie, záhrady rozsiahle a všetko možné. Slávna zrkadlová sieň bola miestom tancov, ale aj politickým, diplomatickým podujatiam. Ľudovít XV a Ľudovít XVI palác udržiavali, ale čelili kritike a finančným problémom. Mária Antoineta stala pre seba postaviť svoj lovecký zámoček a Hameau de la Reine a to chudobný ľud pobúrilo. No a v roku 1789 chudobný ľud Máriu Antoinetu a Ľudovita XVI. Prinútili opustiť Versailles. Monarchia padla a Versailles prestal byť sídlom moci. Po prvej svetovej vojne v zrkadlovej siene bola podpísaná slávna Versailleská zmluva, ktorá uvarila tvrdé sankcie na Nemecko. No a to by bolo z histórie asi tak všetko. Tak dúfam, že ste sa niečo nové dozvedeli a dúfam, že vás zaujali aj zábery, ktoré som urobil. Tá expozícia tohto zámku je veľkolepá až veľkorysá naozaj. Je to tam všetko také kičové, krásne. Mne sa napríklad páčilo to, že tam boli aj takéto vyobrazenia interaktívne, čiže mohli ste si kľudne predstaviť, ako napríklad sa budoval ten Versailles, ako sa budovali záhrady, kto tam vôbec vládol a iné. Styká miestnosť, tak tie boli celkom veľké, len samozrejme preplnené ľuďmi, väčšinou hlavne tej zrkadlovej siene, tam to bolo fakt, že masaker. No a vstupné aj tu platí, že do 25 až 26 rokov máte zadarmo vstup.